Takže všetkých vás zdravím. Mám tu dnes hostia, pastora Adriana Šestáka, ktorý je pastorom s mnohoročnou skúsenosťou a je pastorom viacerých kresťanských kongregácií. Ahojte. A ja by som rád položil niekoľko otázok aj vzhľadom k situácii, v ktorej sa nachádzame. Takže čo je podľa teba tým najdôležitejším, čím by sa človek mal teda zaoberať? Čo je také to najdôležitejšie? Tak z mojej strany odpoveď je celkom jednoduchá. Keďže som pastor, tak budem sa odvolávať hlavne na Bibliu. A nie len v tejto situácii, ale v podstate kedykoľvek Biblia nám hovorí, že sú tri veľké oblasti, ktorými keď sa budeme zaoberať, kdokoľvek sa nimi bude zaoberať, jeho život získa stabilitu, stane sa produktívny, dostane odpovede na mnohé otázky, ktoré hľadá a môže žiť víťazný život. A tie tri veci sú viera, nádej a láska. Poďme sa teda venovať tej prvej. Prečo práve viera? Prečo viera taká dôležitá? Respektíve, čo je podstatou tejto viery? Takže zase, viera je veľmi širokospektrálny pojem a je dobré, aby čo najviac sme si to vyjasnili, pretože keď sa povie viera, takisto ako keď niekto povie auto, tak každý si predtým predstaví niečo iné podľa toho, čo je jeho srdcovka, čo má rád, alebo aké auto by si chcel niekedy kúpiť, čo je jeho životný sen. A to veľmi sa môže líšiť. Práve preto zase najlepšie je, keď rozmýšľame o viere v tom zmysle, ako sa o nej vyjadril Boh vo svojom slove, čo nám o nej hovorí Biblia. A tu by som vám rád dal do pozornosti jedno miesto z Božieho slova, môžete ho vidieť aj na obrazovke v liste Židom, kde je napísané, že bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu, lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že Boh je, a tí, ktorí ho snažne hľadajú, tým je odplatiteľom. Teda hneď máme dva kľúčové prvky, ktorými je treba sa zaoberať, aby sme trošku vedeli vyjasniť ten pojem viera tak, ako ho chápeme my, kresťania, ako ho chápe Biblia, ako ho chceme aj prezentovať medzi vami. A síce viera nie je iba nejakým pozitívnym presvedčením o niečom, o nejakom systéme alebo o nejakých princípoch, ktoré keď človek bude dodržiavať, tak jeho život bude fungovať lepšie. Takisto to nie je iba nejaká viera vo všeobecné blaho alebo v niečo pozitívne, ale viera vždycky sa vzťahuje k Bohu. A to nie k hociakému Bohu, pretože my hovoríme o biblickej viere, teda vzťahuje sa k Bohu Abraháma, Izáka, Jákoba, ktorý je otcom nášho pána Ježiša Krista. Teda keď hovoríme o viere, že zostávajú tri veci, viera, nádej a láska, tak hovoríme o viere v konkrétneho, osobného, živého Boha, ktorý sám seba zjavil v osobe svojho syna, pána Ježiša Krista. Druhá dôležitá vec, ktorá nám vyplýva z toho Božieho slova, z tých veršov, ktoré sme citovali, je, že okrem toho, že veríme v Boha ako takého, veríme v Božiu osobu, stvoriteľa nebies a zeme, tak musíme veriť aj tomu, že keď ho hľadáme, keď ja ho hľadám, alebo kdokoľvek z nás, keď ho hľadá, že Boh nám odpovie. A to znovu nám ukazuje na niektoré veľmi dôležité aspekty života viery, a síce, že viera sa vzťahuje k Božej dobrote, vzťahuje sa k Božej láske a k Božej moci. OK. Ako sa môže človek stať takýmto veriacim človekom, respektíve ako vie získať takúto vieru? Zase môžeme veľmi jednoducho odpovedať, pretože máme dobré vodítko. My môžeme zase vymyslieť si čokoľvek o tých veciach, akú máme predstavu, môžeme mať rôzne názory, ale najlepšie je ísť tam, kde už história nám potvrdila, že naši predkovia, naši otcovia, čo dávalo zmysel ich životu, kde nachádzali odpovede, teda znovu sa dostaneme k Biblii ako takej, a tam máme napísané, že viera je z počutia, a to z počutia Božieho slova.
Teda všeobecne to, čo mu veríme, je do veľkej miery ovplyvnené tým, čo počúvame. Keď niekto napríklad od malého detstva bude počúvať slova, ktoré ho zastrašujú, tak je veľmi pravdepodobné, že sa z neho nestane veľmi smelý človek, ale je veľmi pravdepodobné, že bude sa bať všetkého, čo sa deje okolo neho. A preto ja osobne som presvedčený, že aj v týchto dňoch, keď sa zaoberáme takými pravdami, ktoré nás vedia urobiť smelými, ktoré nás vedia urobiť stabilnými, odvážnymi ľuďmi, ktorí vedia čeliť svojim výzvám, tak určite viera je jedna z oblastí, ktorá je schopná toto vypôsobiť. A písmo nám teda hovorí, že viera je z počutia, a to z počutia Božieho slova. Teda ak chceme mať takú vieru, s ktorou vieme prichádzať k Bohu a vieme od Neho získavať odpovede, tak túto vieru vieme získať počutím Božieho slova. Ja teraz k vám hovorím tieto jednoduché pravdy Božieho slova, jednoduché pravdy Evanjelia, a keď ich počúvate a rozhodnete sa, že chcete im veriť, chcete veriť týmto slovám, tak presne to sa udeje, pretože vždycky človek má tú voľbu. Vždycky je tu možnosť, že môže to tak byť, alebo to tak byť nemusí. Ale je veľmi dôležitou vecou, aby každý vedel, že na počiatku je to síce naša voľba, že my si volíme, či chceme veriť Bohu, či chceme veriť Božiemu slovu, a zvlášť, ak niekto má už to presvedčenie, že Boh existuje, je to pre neho o mnoho jednoduchšie. A potom, keď už niekto rozhodne sa takto žiť, tak vieme, že máme svedectvo skrze Svätého Ducha v našom srdci, teda my nehovoríme o tom, že ľudia by si mali niečo sugerovať, o niečom samých seba presvedčiť, pretože biblická viera má aj svedectvo vo vnútri, v srdci človeka, má dôkaz, a skutočne to je dôkazový materiál pre mňa osobne, to je dôkazový materiál, pretože nie len samotná Biblia, ale aj Svätý Duch vydáva v mojom srdci svedectvo, že to, čo Boh povedal, je pravda. A pokiaľ naši diváci, niekto ešte nemá takúto osobnú skúsenosť s Bohom, alebo nemá takýto osobný život s Bohom, ja by som vám rád pomohol veľmi jednoduchou modlitbou, ktorou každý môže prijať Ježiša Krista do svojho srdca, pretože znovu písmo nám hovorí, že všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc, aby sa stali deťmi Božími. Teda pokiaľ nás sledujete, veľmi jednoduchú modlitbu môžete urobiť aj teraz so mnou, tam, kde ste, alebo keď skončí toto video, môžete to povedať úplne svojimi vlastnými osobnými slovami, ale modlitba, ktorú my voláme, že to je modlitba hriešníka alebo modlitba spasenia, je veľmi jednoduchá. Môžeme sa modliť aj teraz. Svätý Bože, ja k Tebe prichádzam v mene Tvojho Syna, Pána Ježiša Krista, a ďakujem Ti za to, že Ty si zobral všetky moje hriechy a položil si ich na svojho Syna a vyniesol na Golgotský kríž. A ďakujem Ti, Ježiš, že Ty si zomieral a bol si potrestaný miesto mňa, aby ja som mohol mať odpustené hriechy a aby som sa mohol navrátiť do spoločenstva s Bohom. A teraz ťa prijímam, Ježiš, ako svojho osobného pána a spasiteľa, a prosím ťa, aby si vstúpil do mojho života a aby si ma viedol. A ďakujem Ti, že teraz v túto chvíľu od Teba aj prijímam odpustenie hriechov. A ďakujem Ti, že od tejto chvíle ma považuješ za svoje dieťa. Ďakujem Ti za to v mene Ježiš. Amen. Ďakujem. Takže dnes sme sa zaoberali vierou a my sa vidíme pri ďalšom videu, kde sa budeme zaoberať nádejou. Ďakujem. Ďakujeme. Dovidenia.